Na zámku máme mátohu. Straší nás tak veľmi. Jaj. A zemepán z toho dostal zrádnik. Pomôž nám, Jurošík. Pomôž. Dobre teda. Pozriem sa na tú vašu mátovu. Jurošík. To sa ma nebojíš? Veru nie. A prečo? Už preto sa nemusím báť, lebo som nikomu neublížil. A ty tu prečo strašíš? Musím, lebo som niekdy v živote nevykonala dobrý skutok. A ako ti môže pomôcť, milá mátoha? A ty by si mi chcel pomôcť? No prečo nie? Mne pomôže iba môj pravnúk, zemepán. Ak za mňa vykoná dobrý skutok, len to ma vyslobodí. To je ľahká pomoc. Musíte vykonať dobrý skutok. Len tak sa zbavíte mátohy. Dobrý skutok? Ako sa to robí? Ja to neviem. Ja to už to mám. Áno, rozdala v dedine pár dukátov. Dobrý skutok musíte vykonať vlastnými rukami. Vlastnými? Navarte celej dedine guláš, ale sám. Máto, ja musela ísť varila. Dobrý. Ja idem. Ja teraz musela robiť sama skutok dobrý. Ako to varila, ja ešte nikdy nevarila. Fuj, fuj. Čo robila? Oheň založila.
I zime pán! To sa mi páči. 369, 360, 10, 361. Teraz miešala sa, varila. Ja nešťastný zime pán. Pomiešala, aby nepripálila. Celkom dobrá. Dobrý skutok som vám priniesla. Dedinčania, poďte jesť dobrý skutok. Ja som sama varila. Ja som to varila. Jedzte. Čo? Jedzte len smelo. To som ja varila. Ja nešťastný pán. Smelo. Dobrú chuť. Maj sa dobre. Bu, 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 bu. Ja nešťastný zeme pán.